19. decembra sa končiaci predseda Banskobystrického samosprávneho kraja Vladimír Maňka posledný krát stretol z tejto pozície s novinármi. Okrem poďakovania sa za spoluprácu zhodnotil svoje štvoročné pôsobenie na poste predsedu kraja. Ja som hrdý na to, že sa nám podarilo po veľmi krátkej dobe nastaviť takú atmosféru, že aj medzi poslancami zastupiteľstva, medzi zamestnancami naozaj tu neboli žiadne hádky, vlastne všetci sme ťahali za jeden povraz a bola tu podľa môjho pohľadu veľmi dobrá pracovná atmosféra, v ktorej sme mohli naozaj sa sústrediť na to, aby sme tomuto kraju pomohli. To je vlastne vynikajúce. A druhá vec, na ktorú som veľmi hrdý, je to, že sme opakovane získali titul otvorenej samosprávy, to znamená najtransparentnejší kraj na Slovensku. A to znamená, že tu nie je korupcia, že sa nekradne a že vlastne tie peniaze, čo získate, využijete na to, aby ste tým ľuďom, čo tu žijú, pomohli. Odchádzajúci predseda necháva kraj s očakávaným prebytkom hospodárenia vo výške viac ako 2 milióny eur. A keďže okrem iného pripravil so svojím tímom dva projekty na opravy úsekov ciest Čierny Balok Sihla a Tomášovce Halič, na ktoré môže kraj v budúcom roku získať 11 miliónov eur z eurofondov, jeho posolstvo pre nového predsedu znie. Je dôležité to, aby nové vedenie pokračovalo aj v tom, že bude čerpať peniaze z európskych fondov. Bez nich by tá nezamestnanosť bola vyššia, bez nich vlastne by sa kraj nerozvíjal. Bez európskych peniazí neopravíte cesty. Keď máte 2500 km ciest, tak bez európskych peniazí ich neopravíte. To znamená, je tu moja výzva pre tých, čo sem prídu, že musíte čerpať peniaze z európskych fondov, ak chcete byť úspešní.